Ktorá zmrzlina je v Prešove tá najlepšia? Bude to Moritz, Croatia, Luso, Jadran, Eisluc, balkánska zmrzlina, zmrzlina u Veloviča alebo Little Italy. Boli sme ochutnať týchto top 8 zmrzlín v Prešove podľa našich divákov a určili sme, ktorá zmrzlina je tá najlepšia. V každej prevádzke sme si dali jednu čokoládovú a jednu zmrzlinu podľa výberu personálu. Tá, ktorá ľuďom chutí najviac. Hodnotili sme chuť, vzhľad, veľkosť a niečo extra na zmrzlinu. Do ako prvej zmrzlinárne sme zavítali do Lusa. V minulosti tu bol kebab, no majiteľ kebabu sa rozhodol kebabáreň prerobiť na zmrzlináreň. A ako to dopadlo? A keďže to bola prvá zmrzlina, tak to nevieme ešte tak porovnať s ostatnými, ale mne veľmi chutila, bola tam podľa mňa taká akurát čokoládová, ktorá nebola presladená. Mne tá zmrzlina chutila, len mne trošku vadilo to, že v mangovej zmrzline bolo cítiť mango hlavne v tej poleve a nie až tak v celom tom kopčeku. Možno sme čakali, že bude trošku viac ovocné. Áno. Ja mám rada ovocné, takže to je tým. Ale veľmi milý pán, hneď ako sme tam prišli a povedali sme, že nakrúcame video, tak povedal, že nám dá všetko zadarmo, takže nevieme, či v tomto... Točte videá. Áno, točte videá, presne tak, hej. Asi sa takto nesprával ku všetkým, tým chceme povedať, ale ako sa správal ku nám, tak sa tam správal asi ako k polobohom, takže bolo to naozaj, že super. Čiže nám doniesol tieto koláčiky, ktoré nám doniesol vlastne úplne zadarmo, takže ďakujeme. Ale budeme sa snažiť byť teda objektívni vo všetkom, lebo tie koláčiky určite, keď vy prídete, tak zadarmo nedostanete. Sme povedali, že je to talianska zmrzlina ináč? Nie. Je to talianská zmrzlina. To sme povedali. By the way. Koláčiky boli fantastické. Aj keď úprimne trošku drahšie, ale tak nie pre nás, no. Čo sa týka ceny zmrzliny, tak čokoládová bola za euro 50 a mangová za 2 eurá. A aké body od našich recenzentov dostala táto talianská zmrzlina? Pozrite si tabuľku a rovno poďme do ďalšej zmrzlinárne. No tak ďalšia zmrzlina, ktorú sme ochutnali, je zmrzlináreň Moritz, ktorá je hneď oproti kostole, oproti dominantne Prešova. A teda musíme povedať, že je to nová zmrzlináreň, ktorá vlastne funguje možno trošku inak ako ostatné, napríklad už len tým, že keď sem prídete, pôjdete okolo, tak často vás predávajúci upozorní, že si môžete ochutnať zmrzlinu zadarmo. Mne táto zmrzlina veľmi chutí, je to jedna z tých lepších, ktoré som mala, minimálne tá čokoládová. A páči sa mi, že tu je naozaj veľmi milý personál, takže to si pochvaľujem. No, keď lyžete tú zmrzlinu, tak vám reálne trošku vadí, že lyžete aj ten papier. Dobre, je trošku také nehygienické. Radšej by som lízal ten kornutok ako ten papier. ale inak je fajn, je inak super. Za mňa je super a páči sa mi, že mal vlastne jahody v rámci tej konzistencie, že to nie je iba čokoláda. Zmrzlená je veľmi super, myslím si, že vôbec sa až tak neroztápa, takže nevyznám sa nejakou zmrzleného, ale to znamená, že je nejakú má dobrú konzistenciu. Táto zmrzlina bola brutálna, strašne mi chutila, ak to bolo také kakaové a ako Boris povedal, sú tu parádne ochutnávky a ešte lepšie je vlastne to, že no, ten kornutok je úžasný, malo sa to topiť, ale ten papier, čo Boris spomínal, to sa dá dať jednoducho dole, hej, takže ja by som si to až tak nevymýšľal. Ja som to mal akurát ten papierik, na tom papieriku veľa zmrzliny, tak mi to tak možno trošku vadilo. Poďme na ďalšiu zmrzlinu. Ako Mišo povedal, poďme na ďalšiu zmrzlinu. Ale ešte predtým si poďme ukázať tabuľku. Zatiaľ si pozíciu jednotky drží Luso. No ako dopadne proti zmrzlinám na Floriánke? Ako prvé sme išli do zmrzlinárne Jadran. Akože bola dobrá, ale zatiaľ najhoršia. Rýchlo sa nám topila, nemala až tak výraznú chuť a čokoládová, bola síce čokoládová, ale ako som povedal, zatiaľ najslabšia. Podľa mňa mala veľmi zlú konzistenciu a bola taká zbytočne sladká, že som nepochopila úplne prečo je až taká sladká. A jogurtová, nevedela som chvíľku, že vlastne aká to je príchuť, že mi to nebolo také výrazné, na to som vedela hneď určiť. Tak za mňa čokoládová určite bola jedna z tých najslabších, alebo konkrétne najslabšia zatiaľ. Ale čo sa týka tej jogurtovej, tak tam mne veľmi chutila, ale môže to byť nejaká osobná preferencia, pretože mám veľmi rád proste jogurtové príchute. Prídu mi také akurát svieže a zároveň nie úplne ovocné. Ale čo chcem ešte povedať, tak zmrzlina sa dosť rýchlo topila, ale to môže byť zase kvôli tomu, že sme boli na priamom slnku. Nie, ona sa topila aj v tieň. Ona sa topí aj tieň. Táto zmrzlina je asi známa tým celkom, že je taká skôr smotanová a taká, že sa skôr topí. Ale nie som odborník na zmrzliny, takže pozor. Ale čo sa týka chuťovo, tak bola fajn, hej, stále som si, že dobrá zmrzlina za euro 50, ale jedna z tých horších. A takto vyzerá tabuľka zmrzlinárne Jadran. Celková tabuľka vyzerá nejako takto.
Povedal jak Uhrik, že nie som historik, nebudem sa vyjadrovať k holokaustu. Ďalšia zmrzlináreň Croatia sa nachádza len pár metrov od zmrzlinárne Jadra. Túto zmrzlináreň tento rok vynovili a vyzerá naozaj veľmi pekne a moderne. Ale čo povedia na túto zmrzlináreň naši ochutnávači? Takže teraz sme v zmrzline Kroácia na Florianovej. Zmrzla to je veľmi dobrá, môžem vám namočiť do čokolády zadarmo, ak sa nemýlim, takže je to super, chválim to. Naozaj zmrzlina má dobrú chuť, je tu veľký výber, za podľa mňa celkom dobré ceny. Hej, akože myslím si, že keď pôjdete na zmrzlinu v Prešove, tak táto zmrzlina vám odporúčam čo najviac Prešovčanov, pretože teraz akože vynovili si aj dokonca interiér, ktorý vyzerá fakt dobre. A zmrzlina tu chutí podľa mňa najlepšie, teraz som sa o tom presvedčil, dokonca tu majú dobré kornútky. Pán Boh nám zniesol Prešovčanom dar v podobe tejto zmrzliny, to je niečo neskutočné. Ak by Ľudovič Tur žil, tak by o tejto zmrzline písal básne, je magnifik, je úžasná, veľká, pomaly sa topí, no to je úžasné dačo proste. Naozaj pistacová zmrzlina v Croatii v tomto podniku, tak je naozaj jedna z najlepších zmrzlín, akú sú. Samozrejme sme takí to super kvôli tomu, že nám dali tieto zmrzliny zadarmo. Boli byť objektívni. Boliku nám milí všade, ale my sme objektívni a tu proste bola najlepšia tá zmrzlina zatiaľ. Nie, bola fakt, že fajn. Ako som spomenul, proste aj ten kornútok, aj tá zmrzlina boli super. Dokonca ešte aj tie extra body, že môžete si na to dať nejaké posypy, nejaké cukríky alebo tú polevu, tak to inde nebolo, iba tu a toto tiež plusové body. Zmrzlina tu stojí v rozmedzi euro 50 až 2,50. A na konci nás majiteľ ešte ponúkol si novou príchuťou zmrzliny, ktorú vraj nikde inde na Slovensku nemajú. Praclík, slaný karamel. Bola to extrémne dobrá príchuť. A toto je tabuľka pre poslednú zmrzlináreň v meste. Zatiaľ si drží vedúcu pozíciu. Dokáže ju nejaká zmrzlina zo sídlisk v Prešove tromfnúť? Najskôr sme zavítali do zmrzliny u Veloviča na sídlisku 3. No, ideme ochutnať tento sorbet. Asi to dneska prvý sorbet, čo ochutnáme. Stal 2 eurá, táto zmrzlina stala euro 50. Môžete do komentárov napísať, aký je tam rozdiel medzi sorbetom a zmrzlinou. Veľmi fajná, veľmi veľká, aj keď... Veľká je, netopí sa, chutná je, veľmi super. Konečne mám nejakú ovocnú. Akože nie je veľká až tak ako na Florianovej. Bonusové body tu majú už iba za to, že tu majú šmolkovú a nie labkovú patrovú. Veľký palec hore. Pravda. Zmrzlina u Veloviča nenadchla, ale zase ani neurazila. Je to basic dobrá zmrzlina, ktorých je v Prešove kopec. V celkovej tabuľke získala 88 bodov. Bude sa viac dariť balkánskej zmrzline, taktiež na sídlisku 3? Nebičko v papuli. Zmrzlina bola dobrá, tá ovocná bola veľmi fajná, to bolo jablko. Ale čo sa tej čokoládovej týka, to je keby ste zobrali kakao a maslo, to bolo... Nebola zlá, ale nepatrí na vrch nášho rebríčka absolútne, lebo mám rád maslo, ale niekedy je studené a mám ho lízať. Mali sme už aj oveľa lepšie čokoládové a neviem proste, či to je naozaj tým, že už je to 5. čokoládová zmrzlina, ale mne už začali všetky sa zlievať dokopy a mám pocit, že všetky chutili cca rovnako. Možno to je taká zmrzlina, že z čokolády urobíte podobnú zmrzlinu, pričom keby sme si dávali skôr napríklad citrónovú, tak každý urobí trošku inak. Môžete nám napísať do komentára, či vám viac chutí tá zmrzlina z centrumu, alebo tá balkánska zmrzlina. Mne viac chutila v centrume, než tá balkánska. Takto vyzerajú tabuľky po ochutnaní zmrzlín na sídlisku 3. A teraz hor sa ochutnať zmrzliny na Sekčove. Do ako prvej zmrzlinárne sme zavítali do relatívne novej prevádzky, do Aizluxu, ktorá nás milo prekvapila. To je najlacnejšia zmrzlina v Prešove, stojí iba 1 euro. A je fakt dobrá. A na to, že stále iba 1 euro, tak som sa možno trochu bál, že nebude až tak dobrá, ale reálne je to jedna dokonca z tých lepších zmrzlín. Na to, že sme na Sekčove, tak je to úplne brutálne a mne tá zmrzlina oproti tej, čo sme mali na sídlisku 3, tej druhej, tam tá bola jak maslo s kakaom, táto je, že opäť a raz Pán Boh celé sídlisko Sekčov obdaril touto zmrzlinou. Čaká nás ešte jedna samozrejme, ale je veľmi dobrá a hroznova. Kamo, keď tu budete, dajte si hroznova, okamžite. To je fakt veľmi dobrá. Fakt má super chuť, taká osviežujúca, sladká, nie moc, tak akurát. A dokonca tu majú aj posyp zadarmo, takže to tiež určite využite. Áno, tiež je veľmi fajný, ale posyp vám dajú, keď nám dáte like a odber. Iba vtedy vám ho dajú. Takže chcem povedať, že ten posyp neúplne nechutil, pretože tie cukríky boli pre mňa príliš tvrdé a myslím si, že aj pre deti nie sú úplne... Ale ešte čo chcem povedať jednu zaujímavosť, tak keď sme boli v tom Morici,
tak sme zaplatili za 2 zmrzliny 5 eur a tu sme za 2 zmrzliny zaplatili 2 eurá. Aj s posýpkou. A to je akože fakt, že veľký rozdiel. Ale tu na si dostala menšiu porciu. Aj, a bola menšia porcia, to je pravda. A kornutok je ale fajný, vieš. Kruntok je veľmi Je fajný bardzo fajný. a proste akože fajn. Keď ste zo Sekčova, tak úplný ideál. Takto vyzerá tabuľka a teraz poďme na poslednú zmrzlinu do malého Talianska na Sekčove. Dámy a páni, Little Italy. Je tu už možno trošku menší výber, pretože sme prišli na konci dňa a z tých, čo tam boli, tak nám odporúčali jogurtovú. Čiže to je vlastne jedna z tých príchutí, ktorú mám rád, takže ideme na to. Je to fajn, ale čakal som možno od jogurtu, že bude trošku viac kyslý. Že to skôr taký sladký jogurt, ale je fajn. Akože cíti tam oveľa viac tú višňu, ako pri tej predchádzajúcej jogurtovo-ovocnej. Čokoládové chutí ako čokoládová zmrzlina. Čiže to bolo som v poradí tento deň. Ale patrí k tým lepším, musím sa priznať, že má to takú rovnomernú konzistenciu. Nie sú tam žiadne hrúdky, ani sa tak rýchlo netopí, takže je to fajn. Je to jedna z tých lepších. Fajná čokoládová, fajná kakaová, fajná a netopí sa, fajná, lebo kornutok je úžasný. Proste parádna zmrzlina. Ako... Aj, výborná je. Mne tu dali raz zadarmo zmrzlinu, lebo som mal dropáky a sa im to nechcel rachovať a mal som asi 8 rokov. Táto čokoládová mi proste pripomína detstvo, pretože do tejto zmrzliny som chodil asi od 8 rokov a mám taký jeden zážitok z detstva, že keď som pýtal zmrzlinu, tak mi omylom pýtal som 2 kopčeky a dali mi, vtedy to ešte bolo tak, že keď ste si dali 2 kopčeky, tak ste si mohli dať 2 kopčeky ako malú alebo ako veľkú. A ja som im povedal, že chcem ako malú, tak mi dali veľkú automaticky. No a ja som mal vtedy iba euro pri sebe, alebo neviem koľko to stálo, proste presne koľko to stálo a zrazu mi povedali, že mám platiť viac. Ja som si myslel, že pôjdem do väzenia. Ja som sa strašne bál. A tak proste kamarát vybehol rýchlo k sebe domov, kde býva nedaleko. A ja som za ten čas držal tie zmrzliny. A celá zmrzlina sa mi roztopila za ten čas, čo bol po tie 2 eurá alebo po koľko. A nemali sme nič ani zo zmrzliny a ešte sme zažili jeden z najväčších strachov do našich 8 rokov života. Celková finálna tabuľka najlepších zmrzlín v Prešove vyzerá takto. Výhercom sa stáva zmrzlináreň na Floriánke Croatia a na delenom 2. a 3. mieste sa nachádza zmrzlináreň Luso a Icelux. Všetko, čo zaznelo v tomto videu, sú len naše subjektívne názory a dojmy. Každému chutí niečo iné, takže to, čo sa nám páči alebo nepáči, nemusí platiť pre vás. Naším cieľom je podeliť sa o náš úprimný pohľad na ochutnávané zmrzliny. Vo videu nebola žiadna platená spolupráca. Napíšte nám, ktorá zmrzlináreň v Prešove je vaša obľúbená a prečo. Budeme veľmi radi, ak nás podporíte lajkom či odberom. Namotivuje nás to do ďalších videí. Ďakujeme za dopozeranie.